Aj dnes sme pripravili krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić a premiér dočasných inštitúcií v Prištine Albin Kurti sú pozvaní na rokovania v Bruseli, ktoré sa budú konať súbežne so summitom lídrov Európskej únie koncom týždňa, potvrdil hovorca Európskej únie Peter Stano. Vučić vyjadril spokojnosť s tým, aký prejav mala premiérka Brnabičová na zasadnutí Bezpečnostnej rady OSN, no podľa jeho mienky to neovplyvní postoje západných krajín. Voľby na severe Kosova by mohli byť témou aj v Bruseli, kde sú na štvrtok naplánované najprv samostatné rozhovory bez spoločného stretnutia Vučića a Kurtiho. Prezident Aleksandar Vučić odovzdal dnes rád srbskej zástavy prvého stupňa bývalému vyslancovi Bieleho domu pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Richardovi Grenellovi. Toto vyznamenanie Grenell získal za vynikajúce služby pri rozvoji a posilňovaní mierovej spolupráce a priateľských vzťahov medzi Srbskom a Spojenými štátmi americkými. Vučić vyznamenal zaslúžilých jednotlivcov a inštitúcie ešte 15. februára počas dňa štátnosti Srbska. Medzi nimi bol aj Grenell, ktorý sa na odovzdávaní cien vtedy nemohol osobne zúčastniť. Od dnešného dňa je v Srbsku aktívny systém Amber Alert núdzových verejných informácií. O zmiznutí maloletých bude verejnosť upozornená SMS správou, prerušením televízneho a rozhlasového vysielania a potom na diaľnici, letisku, autobusovej a železničnej stanici prostredníctvom veľkých monitorov. Dohodu dnes podpísalo ministerstvo vnútra s ministerstvom informácií a telekomunikácií, ministerstvom stavebníctva, dopravy a infraštruktúry a ministerstvom práce. Vedúci Centra pre nezvestné a zneužívané deti Igor Jurič pri prezentácii a uvedení systému Nájdima do prevádzky povedal, že Srbsko je prvou krajinou v tomto regióne, ktorá tento systém zaviedla. Licenciu na uvedenie systému v prípade núdzového oznámenia verejnosti o zmiznutí maloletých do prevádzky vydal prezident Vučić. Po podpísaní dohody bolo verejnosti predstavené, ako bude tento zabezpečovací systém vyzerať a fungovať, keď zmizne dieťa v Srbsku. Za 2 roky bolo podľa evidovaných údajov ohlásených 3889 pátraní a po 30 ľuďoch sa ešte pátra. Ak sa vďaka novému systému podarí nájsť čo len jedno dieťa, všetko úsilie a investície sa oplatili, pretože každý život je dôležitý, povedal prezident Vučić. V pokrajinskej vláde dnes udelili zmluvy predstaviteľom obcí a miest, ktoré získali prostriedky na zveľadenie a rozvoj vidieckej infraštruktúry a služieb. Prostriedky dostalo 16 miest a obcí, medzi ktorými je aj Staropazovská obec. Súbeh realizoval pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo a na tieto účely vyčlenili 35 miliónov dinárov. Tri žiačky základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka počas víkendu boli na zaujímavom výlete, a to v rámci projektu Od ústia k prameniu po stopách našich predkov. Tento projekt inicioval profesor dejín Jaroslav Miklovic a podporu získal od Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Žiačky s profesorom a tiež s riaditeľom školy Jankom Havranom 3 dni cestovali po Vojvodine, Maďarsku a Slovensku a navštívili tie miesta, odkiaľ sa Slováci pred vyše 250 rokmi sťahovali dole na juh až do Starej Pazovy. Navštívili Selenču, maďarský Kiškereš a Lučenec a okolité miesta na Slovensku. Ako povedal riaditeľ školy Janko Havran, do budúcna plánujú podobné projekty, ale so želaním, aby bolo zapojených oveľa viac žiakov, a to nielen zo Starej Pazovy. Dávame vám do pozornosti známy festival, ktorý sa koná v Starej Pazove. Ide o divadelný Vavrín, 53. ročník prehliadky slovenskej ochotníckej tvorby. Festival sa oficiálne otvára v pondelok 27. októbra v divadle v Starej Pazove. Slávnostné otvorenie je naplánované na 19.30 a o 20.00 sa predstaví prvý súbor Slovenské vojvodinské divadlo z Bačského Petrovca s hrou Kamenný chodníček, ktorú režíruje Emil Spišák, a ide o hostujúce predstavenie. V sobotu o 20.00 sa predstavia herci z Pivnice s hrou 7 svedkov, v nedeľu Kovačičania s hrou Mamona duša a festival potom bude pokračovať od stredy. Celý program je zverejnený na internete, napríklad na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov alebo na vývesných tabuliach pred divadlom.
Štvrtok polooblačný, prevaha oblakov, slnka pomenej, ale bude sucho a teploty príjemné od 15 po nejakých 24 stupňov. Meteorológovia predpovedajú mierny južný až juhozápadný vietor. Kto oslavuje meniny v týchto dňoch? Dnes Zlatko, Zlatuša, zajtra Mitar, Demeter. To už bola posledná informácia a my ešte dodávame, čo sa týka rozhlasového vysielania v slovenskom jazyku na rádiu Stará Pazova. Zajtra začína už o 17. hodine, a to z príjemného dôvodu. Svadobné hudobné pozdravy. Toľko na dnes. V rovnakom čase sa ohlásime aj zajtra.